Od 16. storočia sa na svetových mapách začal pri pobreží ostrova Newfoundland objavovať ostrov označovaný ako ostrov démonov. Námorníci verili, že ho obývajú zlí duchovia a báli sa ho preto navštíviť alebo sa plaviť blízko k nemu. Zvyklo sa povrávať, že keď sa dostatočne priblížite, z ostrova sa šíria zvláštne zvuky. Pôvod názvu tohto ostrova je nejasný. Prvýkrát sa objavil na mape sveta, ktorú v roku 1508 publikoval nemecký kartograf Johannes Rausch. Od tohto bodu bol zobrazený na viacerých mapách blízko Newfoundlandu a provincie Labrador až do polovice 17. storočia, kedy bol z oficiálnych kartografických záznamov odstránený. Na mieste, kde tieto staršie mapy ostrov démonov zobrazujú, sa rozhodne žiaden ostrov nenachádza. Avšak k ostrovu sa viaže skutočný príbeh, ktorý naznačuje, že v minulosti ostrov s týmto názvom existovať musel. Príbeh sa objavil v knihe kozmografa, kňaza a prieskumníka Andrého Tuveta zo 16. storočia. Ten píše, že v roku 1542 cestovala francúzska šľachtičná Marguerite de la Roque do kolónie nachádzajúcej sa v dnešnom Quebecu. Na ceste sprevádzala svojho strýka, generálporučíka Nového Francúzska, Jeana Françoisa de la Roque de Robervalla. Počas cesty sa však Marguerite zaľúbila do jedného z námorníkov a otehotnela. Keďže Jean François de la Roque tento vzťah neschvaloval, Marguerite aj námorníka potrestal tak, že ich, spoločne s Margaritinou slúžkou, vysadil s nejakým jedlom a strelnými zbraňami práve na ostrove démonov. Tento trest bol obzvlášť krutý, pretože kvôli povesti ostrova sa väčšina ostatných lodí tejto pevnine vyhýbala a dalo sa predpokladať, že ich nikto nezachráni. Po niekoľkých mesiacoch Marguerite porodila, avšak dieťa neprežilo. Neskôr zomrel aj námorník a Margueritina slúžka. Marguerite prežila iba vďaka lovu divej zvery a po 2 rokoch strávených na ostrove ju nakoniec zachránili rybári. Po návrate do Francúzska sa potom jej príbeh stal známym. Práve vďaka tomuto príbehu mnohí ľudia veria, že ostrov musel byť skutočný, avšak jeho poloha bola pravdepodobne nesprávne interpretovaná. O skutočnej polohe sa diskutuje dodnes. Dve najpravdepodobnejšie možnosti sú, že ostrov démonov je v skutočnosti ostrov Quirpon na severnom cípe Newfoundlandu, alebo že Marguerite, jej slúžku a námorníka vysadili na ostrove Harrington Harbour, nachádzajúcom sa v zálive Svätého Vavrinca. V prípade ostrova Harrington Harbour existuje dokonca miestna legenda, ktorá hovorí, že Marguerite sa počas jej pobytu na ostrove ukrývala v malej jaskyni. Táto jaskyňa je na ostrove dnes známa ako Marguerite'ina jaskyňa. Avšak, keďže existuje veľa rôznych verzií Marguerite'inho príbehu, skutočná poloha ostrova nebude pravdepodobne nikdy známa. Ak totiž tento ostrov existoval, mohlo ísť o ktorýkoľvek z mnohých ostrovov blízko východného pobrežia Kanady. Takzvaný koniec zeme, ležiaci v grófstve Cornwall, je najzápadnejším bodom Anglicka na pevnine. Avšak podľa legendy to tak nebolo vždy. A boli časy, keď na tomto mieste existovalo kráľovstvo nazývané Lyoness. Táto krajina sa údajne rozprestierala od západného cípu Cornwallu až po ostrovy Skilly, vzdialené asi 50 kilometrov. Obývali ju vraj silní ľudia, ktorí obrábali úrodné pláne a postavili tu veľa kostolov, celkovo 140, a krásne mesto Lyon. Vrcholom ich stavebného umenia bola veľká katedrála či hrad, postavený na vrchole miesta, ktoré je dnes známe ako útes Seven Stones, na polceste medzi koncom zeme a ostrovami Skilly.
avšak podľa príbehu celú krajinu nakoniec pohltil oceán. Dnes je táto stratená krajina obklopená mnohými mýtmi a príbehmi a často sa hovorí, že počas pokojného dňa je na mori stále počuť jemný zvuk zvonov jej mnohých kostolov. Čím sa previnili obyvatelia kráľovstva v príbehu označovanom aj ako Cornwallská Sodoma a Gomora, nie je známe. Pomsta však bola rýchla a hrozná. Počas hlbokej noci vraj prišla veľká búrka, po ktorej nasledovala obrovská vlna, ktorá všetko pohltila. Celá krajina tak podľa príbehu zmizla za jednu noc a už ju nikto nikdy nevidel. Legenda hovorí, že z Lyoness utiekol len jeden muž, ktorý pred obrovskou vlnou unikol na svojom bielom koňovi. Táto časť príbehu je spojená s miestnymi cornwallskými rodmi, ktoré po generácie používajú obraz bieleho koňa ako súčasť ich rodinných erbov. Ako legenda vznikla, je nejasné, ale toto miesto sa objavuje aj v povesti o kráľovi Artušovi. V nej patrí kráľovstvo Lyoness otcovi cornwallského rytiera Tristana, známeho zo stredovekého rytierského romantického príbehu Tristan a Isolda. V stredovekej artušovskej legende však nie sú žiadne známky o potopení krajiny, pretože v čase jej vzniku názov Lyoness odkazoval na stále existujúce miesto. No a analógie tohto príbehu je možné nájsť aj v keltskej mytológii. Legenda o potopenom kráľovstve sa objavuje v cornwallských, bretónskych aj walesských príbehoch. Ich možným zdrojom je zaplavenie ostrovov Scilly, keď v dobe bronzovej stúpla hladina morí. Existujú dôkazy, že v roku 3000 pred našim letopočtom nižšia hladina mora znamenala, že ostrovy Scilly boli vtedy len jeden veľký ostrov s úrodnými planinami na miestach, ktoré sú teraz zaplavené. V oblastiach medzi ostrovmi je veľa stôp o osídlení počas doby bronzovej a je preto možné, že strata týchto obydlí inšpirovala neskoršie generácie k vytvoreniu tejto dávnej legendy. O tom, kde by sa mohla nachádzať tajomná severná krajina nazvaná Thule, ľudia diskutujú po stáročia. Tento legendárny ostrov je zdrojom mnohých legend a niektorí nacistickí okultisti verili, že ostrov bol miestom pôvodu arijskej rasy. Tajomná a komplikovaná história tohto miesta sa začala v 4. storočí pred našim letopočtom, keď sa o ňom prvýkrát zmienil staroveký grécky bádateľ Pytheas z Masálie. Ten sa doplavil až k britským ostrovom, pričom preskúmal a zmapoval veľkú časť ich pobrežia. Na nešťastie rovnako, ako mnohé iné staroveké spisy, kópia jeho knihy, v ktorej píše o ostrove, sa stratila, keď v roku 48 pred našim letopočtom vyhorela veľká knižnica v Alexandrii. A keďže v priebehu storočí medzi objavením Pytheasom a zničením knižnice sa sem nedoplavil žiadny iný staroveký bádateľ, antickí historici sa o skutočnej polohe mohli len dohadovať. Ich špekulácie tak spustili sériu objavných ciest v snahe nájsť miesto, ktoré Pytheas tak pútavo opísal. A ako storočia plynuli bez definitívnej odpovede, ostrov Thule nadobudol mýtickú podobu. Od 1. storočia sa potom stal viac ideou ako skutočným miestom, abstraktným konceptom oddeleným od pozemského sveta. Ležiace niekde na okraji známej a obývanej zeme, fungovalo ako emblém mystickej izolácie a hraničnej odľahlosti. Miesto, ktoré bolo kedysi objavené, no predsa neznáme. Záchytné body ponechávajú širokú škálu možností, kde by sa mohlo nachádzať. A v priebehu rokov sa objavilo veľa kandidátov na túto legendárnu zem. Od začiatku 20. storočia však diskusii dominovali dva myšlienkové prúdy.
Prvý je, že Thule je Island. A druhý, že je to Norsko. Argumenty pre obidve možnosti sú presvedčivé, no dôkazy sú také nejednoznačné, že pre každý existuje protidôkaz. V dôsledku toho táto odborná debata často vyzerá ako patová situácia. V roku 2010 ju znovu rozprúdila štúdia Technickej univerzity v Berlíne. Jej autori vychádzali zo slávnej mapy geografa Ptolemaja z 2. storočia. Aj keď na svoju dobu bola táto mapa sofistikovaná, jej súradnice sú problematické. Čiastočne kvôli nedostatkom v Ptolemajovom chápaní projekcie a čiastočne kvôli chybám v meraní vzdialeností. Štúdia tieto problémy vyriešila rekonštrukčnou geodéziou a chyby systematicky opravila. Tento nový prístup viedol k pozoruhodne presnému preneseniu mapy do reálnej podoby a k prekvapivému výsledku pre všetkých, ktorí uprednostňovali Norsko. Thule podľa tejto štúdie takmer určite musí byť ostrov Smúra, ktorý leží ďalej na juh ako ktorýkoľvek z norských ostrovov, ktoré boli dovtedy na dlhom zozname možných kandidátov. Avšak, samozrejme, existuje veľa odborníkov, ktorí presnosť nemeckého prístupu spochybňujú. Je preto pravdepodobné, že na skutočnej polohe ostrova, ktorý Pytheas opísal, sa odborníci nikdy nezhodnú a odpoveď, či niekedy existoval, nebude nikdy zodpovedaná. Hovorí sa, že keď španielskí dobyvatelia vyplienili hlavné mesto Inkov Cusco, našli len veľmi málo z obrovského pokladu, ktorý mali mať Inkovia. Bolo to vraj preto, že Inkovia mali čas prepraviť svoje obrovské hromady zlata a striebra z hlavného mesta do tajného mesta Paititi, ukrytého hlboko v džungli na východ od pohoria Andy. Avšak, keďže ríša čoskoro na to Španielom podľahla, mesto Paititi spolu s nekonečným bohatstvom, ktoré sa v ňom malo nachádzať, bolo navždy stratené. Nespočetné množstvo archeológov, prieskumníkov a hľadačov pokladov preto odvtedy riskovalo a dokonca obetovalo svoje životy pri hľadaní tohto strateného mesta. Tieto neslávne známe cesty za objavením Paititi dokonca inšpirovali britského spisovateľa Artura Conan Doyla k napísaniu jeho slávneho románu Stratený svet. V súčasnosti je stále veľa ľudí presvedčených, že toto mesto naozaj existovalo a ukryté je v posledných neobjavených oblastiach Amazónie. Paititi tak dodnes zostalo predmetom tradícií a zdrojom legend. Inkské tradičné príbehy hovoria o meste hlboko v džungli, východne od oblasti And, ktoré sa stalo posledným útočiskom Inkov po invázii Španielov. Moderné zdroje o meste sú založené najmä na správe misionára menom Andrés López, ktorú v roku 2001 objavili vo Vatikánskom archíve. V dokumente z roku 1600 López veľmi podrobne opisuje veľké mesto bohaté na zlato, striebro a šperky, ktoré sa nachádza uprostred tropickej džungle a ktoré domorodci nazývajú Paititi. Lópezova správa a jej objav boli široko medializované, hoci jej obsah je z tretej ruky a ani zďaleka nie je spoľahlivý. Sám López sa do Paititi nikdy nedostal a o meste počul len od domorodcov. No a na Paititi a výpravy, ktoré ho hľadali, sa tiež odvoláva mnoho ďalších historických prameňov z koloniálneho obdobia medzi 16. a 18. storočím. V roku 2001 dvaja výskumníci predložili hypotézu v súvislosti s výpravami Inkov do amazonskej džungle a možnou vojenskou prítomnosťou Inkov v oblasti riek Beni a Madre de Dios. S cieľom otestovať túto hypotézu sa uskutočnila spoločná fínsko-bolívijská archeologická expedícia v rokoch 2001 až 2003. Počas vykopávok sa síce našli nejaké fragmenty inkskej keramiky, ale predpokladaný inkský pôvod lokality zostáva otázny.
Odvtedy sa legendárne mesto pokúšalo hľadať aj niekoľko ďalších expedícií, no všetky boli neúspešné. Vzhľadom na odľahlú polohu oblasti, ako aj husté hory, ktoré je potrebné prejsť, je tiež akákoľvek expedícia logisticky aj finančne veľmi náročná. Aj to je dôvod, prečo sa posledná odborná expedícia s cieľom nájsť Paititi uskutočnila už pred 10 rokmi. Cez túto časť Peru sú tiež pašované drogy, prebieha tu nelegálna ťažba dreva a ropy. Mnohí amatérski prieskumníci, ktorí sem prídu, sa preto často nevrátia. Kedy sa uskutoční ďalšia veľká výprava, je preto nejasné, rovnako ako to, či stratené mesto, ktoré sa tieto výpravy snažia odhaliť, vôbec niekedy existovalo. Okolo 12. storočia sa Európou začali šíriť príbehy, že niekde v Ázii žije kresťanský kráľ, ktorý vládne nemenovanému kráľovstvu a bojuje proti neustále sa rozširujúcej hrozbe islamu. Historky o ňom hovorili ako o kňazovi Jánovi a údajne bol potomkom jedného z troch mudrcov, ktorí priniesli dary malému Ježišovi. V písomnej podobe sa toto meno prvýkrát objavilo v roku 1145, keď po Európe začal kolovať list, ktorého autorom bol údajne práve kňaz Ján. Aj keď dnes už vieme, že išlo o podvrh, kto presne ho vytvoril a prečo, zostáva záhadou. Najpravdepodobnejšie vysvetlenie je, že išlo o propagandu na zvýšenie podpory tretej križiackej výpravy. Od tohto momentu sa meno kňaza Jána pravidelne objavovalo naprieč históriou až do začiatku 17. storočia. Nie je prekvapením, že pre európske mocnosti a ich vládcov bola potenciálna existencia spojenca na ďalekom východe v čase prvých križiackých výprav veľmi lákavá. Avšak akékoľvek pokusy nájsť toto kráľovstvo boli neúspešné. Každá zmienka o kňazovi Jánovi pramenila z dvoch zdrojov. Na jednej strane bolo európske želanie po existencii silnej kresťanskej veľmoci za hranicami stredovekého kresťanského sveta. Na druhej išlo zase o interpretáciu skreslených správ o nejakej historickej udalosti, ktorá sa odohrala vo vzdialenej časti sveta. V počiatkoch legendy sa tradovalo, že kráľovstvo kňaza Jána leží niekde v Ázii, a v istom momente si pápež Inocent III. Myslel, že muž známy ako kňaz Ján by mohol byť Čingis Chán. Keď sa tento predpoklad ukázal ako nesprávny, miesto Jánovho mýtického kráľovstva sa presunulo z Ázie do Afriky. Často spomínaná bola najmä Etiópia. S postupnými objavmi nových oblastí a nárastom geografických vedomostí Európanov sa potom záhadné kráľovstvo postupne presúvalo do menej známych a vzdialenejších oblastí. Postupný vývoj legendy je tak fascinujúcou štúdiou. Nie len pre množstvo detailov, ale aj preto, že viera v existenciu tohto kráľovstva mala hlboký vplyv na históriu európskeho bádania a postupného prieskumu Ázie a Afriky. V počiatkoch viedla k prieskumu pozemnej trasy medzi Európou a Strednou Áziou a Ďalekým východom. V neskorších fázach dokonca pomohla objaviť priamu námornú cestu do Indie. V rôznych podobách sa tak objavovala takmer pol tisícročia, ale nakoniec, podobne ako mnohé iné legendy stredoveku, zanikla vplyvom neúprosného pokroku moderného geografického poznania. Je preto paradoxné, že to bola práve táto povesť, ktorá zohrala jednu z najvýznamnejších úloh vo vývoji tohto poznania. Prieskumníci snažiaci sa objaviť a dokázať existenciu legendárneho kráľovstva pomaly, kúsok po kúsku, dokázali presný opak. V 17. storočí tak už v Európe existoval konsenzus na tom, že na Zemi neexistuje žiadne miesto, kde by mohlo vládnuť tento legendárny kresťanský kráľ.
Ahojte, ako sa máte? Dúfam, že sa vám páčilo aj toto nové video. Ak áno, tak dajte like alebo napíšte komentár. Pomôžete tak ďalším ľuďom nájsť tento kanál. Tak ako vždy, všetky dôležité linky sú samozrejme v popise. A jedna z nich je samozrejme na môj Patreon, kde si už teraz môžete bez reklam pozrieť moje ďalšie video, ktoré bude mať premiéru o 2 týždne. No a prezradím, že bude o 5 najpravdepodobnejších dôvodoch, prečo nemáme žiadne dôkazy o existencii mimozemšťanov. No a pozrieť si ho môžete samozrejme aj keď sa stanete členmi tu na YouTube. Na úplný záver sa chcem ešte poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma už na Patreon podporujú. A za ich podporu ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Jana Ševčíková, Alenka, Pinky Pou, Jakub Zálešák, Michal Letrich, Tomáš Ištok, Kytírsan, Rezník, Petra Tatiana, Adam Bunzel, Friton na cestách, Filip Uhrovič, Nino Gambino, Petur, Jan Mikiara, Jor Darkshine, Flery 17, Marek Straka, Monika, Dendo, Kartmento, Renáta Krajňáková, Jiří Musil, Tomáš Bobok, dataide.sk, Itolovec, CZ Mavrik, Renata Belovičová, Peter, Sebastian Brachna, Folen, Radim Kourek, Damian Matúšek a Kurandore. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozreli až do konca. Prajem vám ešte samozrejme pekný víkend. No a keďže o týždeň sa už neuvidíme, tak vám len pripomeniem, že budúcu sobotu je druhé kolo prezidentských volieb, takže určite nezabudnite ísť voliť. No a ja verím, že sa vidíme o 2 týždne a čaute.